Už to nechytia. Voda poholení. Maťo, nechceš one? Nechce. Lebo ja. Nechce. Lebo je deduškou. Čo ešte tu bolo? Nebolo tu ešte bola? Hentá krabička ešte. Toto. Je. Táto krabička? Rozmer. To bude najvoňavejší. Najvoňavejší. Čo on ľubí, ako taká stará kurva. No a čo to je? Čo len smrdí, jak šebestová? Šebestová smrdí? Ja neviem, ja som nemal, ja si myslím, keď nosí 14 dní jedno. No už si tento raz bol jak Šebestová. Maťo, počkaj. Hento ti vrátim, aj toto ti vrátim. Prečo by si mu to mal vrátiť? No však nech to odloží na budúci rok. Áno. Jaj, kapsičku. Áno. Kapsičku. Kapsičky odkladáme. Sú na kope. Je tu krížovka?